Ahojte všetci, moje meno je Jaro a vítam vás pri svojom novom videu. Dneska sa spolu pozrieme na tému, ktorá je podľa mňa dosť aktuálna a to je, že práve Google Plus končí. Tak by sme sa pozreli na to, že prečo a pri tejto príležitosti by sme si pozreli pár projektov, ktoré Google moc nevyšli. Tak poďme na to. Nie je žiadnym tajomstvom, že Google to práve so sociálnymi sieťami vôbec nevie. A jedno, či sa rozprávame o aktuálnom fiasku, čiže Google Plus, ktorá vznikla v roku 2011, alebo o jeho starších projektoch, ktoré už tiež nie sú medzi nami, ako napríklad Google Buzz alebo Friend Connect. Aj keď YouTube sa dá z časti považovať za sociálnu sieť, ale je to stále viacej menej videoplatformou. Google Plus nekončil len preto, že ľudia on nemali absolútne žiadny záujem. Však ani ja som ju napríklad vôbec nepoužíval a ocitol sa tam väčšinou úplne náhodou. Ale aj pre chybu v API, ktorá mohla spôsobiť únik súkromných dát, ako napríklad meno, e-mail, pohlavie, vek, ale aj zamestnanie najmenej 500 000 používateľov. Zaujímavé je, že podľa Wall Street Journal Google o toto probléme vedel už od marca tohto roka, ale radšej ho nezverejňoval z obavy pred úradmi. Google totiž od začiatku roku nasadil na svoje API projekt Strop, ktorý mal testovať prístupy tretích strán k účtom Google vrátane Google+. Únik mohol zasiahnuť 500 000 účtov, ale presné číslo nevie ani sám Google. Jediné čo vie je, že 438 aplikácií mohlo toto spomínané API používať a tým pádom ho aj zneužiť. Google Plus ale nekončí okamžite, až na konci augusta budúceho roku. Je to z dôvodu, aby mali užívatelia čas si svoje dáta stiahnuť a zalohovať. Snáď si len Google nenecháva čas na to, aby v tomto období spustil ďalšiu sociálnu sieť, na ktorú by sa mohli existujúci používatelia premiesniť, ale to ukáže všetko iba čas. Druhým detailom pri zatváraní Google Plus je fakt, že Google zavrie iba používateľskú časť sociálnej siete. Biznis časť vraj stále ostane funkčná. Firmy a osobnosti komunikujúce cez túto sieť tak neprídu o svoj profil. A keďže firmy vedia dobre platiť, Google sa bude sústreďovať hlavne na ne. Hoci ešte nie je stále potvrdené, ale ani by ma to neprekvapilo, keby niektoré funkcie a služby ostali spoplatnené. Poďme sa ale pozrieť aj na niektoré ďalšie nevydarené projekty od Google, ktoré im kedysi zabrali dosť času, no dnes o nich málo kto vie. Ako prvé bol Google Answer. Bol to prvý projekt, na ktorom Google pracoval podľa nápadu Larryho Page'a. Answer vydržal niečo cez 4 roky a v roku 2006 prestal prijímať otázky. Ďalším projektom bol Lively, čiže virtuálny svet Google, ktorý vydržal približne rok. Google sa vyjadril, že vytvoril Lively, pretože chcel, aby jeho užívateľia mohli komunikovať so svojimi priateľmi a vyjadrovať sa online novými spôsobmi. Toto však tiež nefungovalo a Lively v roku 2008 skončilo. Google Buzz bola sociálna sieť, ktorá bola začlenená do Gmailu, ale opäť mala problémy s ochranou súkromia a nikdy nebola moc pochopená. Spoločnosť tú službu zrušila v októbri 2011 a sústredila sa radšej na Google+. Google Wave bol navrhnutý tak, aby si ľudia mohli písať správy a upravovať spoločné dokumenty. Užívatelia však boli zmetení a Wave rýchlo padol. Vydržal asi rok a skončil v auguste 2010. Nečudovať ani ja by som sa v ňom nevedel orientovať. Google Nexus Q bol prehrávač navrhnutý tak, aby sa na ňo dali napojiť všetky domáce zariadenia. V roku 2012 bol s veľkou slávou predstavený na vývojárskej konferencii spoločnosti. Recenzie 299-dolárového zariadenia boli hrozné a Google produkt stiahol ešte predtým, ako uviedol na trh pre bežných spotrebiteľov. Google X, čiže alternatívne prepojenie pre vyhľadávač, skončilo presne po jednom dni. Google X bol uvedený do offline režimu 16. marca 2005 a neskôr bol tento názov použitý pre výskumnú divíziu spoločnosti Google. Google Hangouts on Air, čiže live streamingové služby, boli presunuté na YouTube v septembri 2016. Táto služba bola pôvodne vytvorená v roku 2012, kedy živé vysielanie začínalo byť populárne a bola raz použitá prezidentom Obamom a pápežom Františkom. A nakoniec tu máme projekt, ktorého ukončenie respektívne odloženie niekedy do budúcna sklamalo najviac aspoň mňa. A iný projekt ARA, v ktorom sme sa mohli tešiť na úplne novú kategóriu smartfónov, tzv. Modulárne, kde bolo možné meniť jednotlivé súčasti za výkonnejšie, novšie. Za týmto projektom stal Dave Hackens a následne sa do neho pustila spoločnosť Motorola, ale nakoniec ako vždycky všetko skončilo u Google. Bola to pomerne odvážna zaujímavá myšlienka, ako by mohli smartfóny vypadať. Ešte donedávna všetko vypadalo nádejne, ale po oznámení posledných noviniek sa začali objavovať špekulácie, či má vôbec projekt ARA šancu uspieť. Následne Google oznámil, že mení základný spôsob používania modulov, čo vlastne celý projekt úplne pochovalo. Tak a už sme na konci môjho videa, snáď sa vám moje nové video páčilo a dozvedeli ste sa zasa niečo nové. Ak áno, zanechajte like, prípadne koment. Majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!